Почитувани патрачи, дзекуваме вам же сте проводзели програму по Руски радио телевизии Војводини. Репризу те емисији може се опатрить на штварток на 16 годзин и 40 минути и пијато грано на 5 годзин и 30 минути. Тиштак емисији нашеј редакцији може се опатрить и одложено на сајту радио телевизии Војводини. Спред екипи котра пририхтала тоту емисију, жичим вам пријемни вечер. Довидзења. Uskoro, nove epizode TV serijala Čarde na Dunavu. Glavni junaci serije su Voda koja protiče, Kotlić koji šapuće i Čovek koji priča. Kazivanja o čardama odslikava ljudske sudbine na talasima i tamburama. Ponedeljkom u 21 čas na prvom programu Televizije Vojvodine. Najpoznatije, najgledanije emisije Deutsche Welle. Evropregled, ponedeljkom u ponoć. Globalno, utorkom u 14.30. Moto show, svakog drugog četvrtka u 16 časova. Svetske priče, nedeljom u 21. Deutsche Welle, titlovan na srpskom, samo na RTV-u. Niko nije verovao da će intrige danskih političara zanimati publiku širom sveta. A onda je premijerka osvojila Norvešku, Finsku, Švedsku, Nemačku, Holandiju, Francusku, Južnu Koreju, Veliku Britaniju. Premijerka, od ponedeljka do četvrtka u 8 uveče, na RTV-u 1. Vozite, u vašim rukama su životi i drugih ljudi. Smanjite brzinu, poštujte propise, poštujte život. Za dobro svih nas, Agencija za bezbednost saobraćaja. Raczej pojdę suchu trawu kosyci,
rano pokon svim, pred zjemom sušim, po večeri vam do domu na vozim. Rano pokon svim, pred zjemom sušim, po večeri vam do domu na vozim. Branče mi skudo bnučka odjevać, ja bohatu nje dokaže milovać. Laska bohater i hlohladnje, a hudobne vrela navždi zostanje. Laska bohater i hlohladnje, a hudobne vrela navždi zostanje. Zelenči muzikanci mi hraju, mlađenci tam na djevčata čakaju. Daj mi ladušku, poć do kolečka, ti si moja jedina frajervočka. Daj mi ladušku, poć do kolečka, ti si moja jedina frajervočka. Poć do kolečka, ti si moja jedina frajervočka. Daj mi laručku, poć do kolečka, ti si moja jedina frajervočka. Dobrý večer, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní rodinného magazínu, ktorý tentoraz venujeme skupine Max zo Selenče. Totiž skupina bola založená v roku 1974 a touto cestou im blahoželáme k jubileu 40. narodeninám. Predtým, než dáme slovo našim hosťom, informácia pre vás, vážení diváci, že sa môžete zapojiť do dnešného vysielania, takže zavoláte na telefónne číslo s predvoľbou nového sadu 021 64 30 753 a tak môžete získať odmenu CDčko skupiny Max. V štúdiu vítam našich hostí a poprosím pána Jana Dobríka, aby nám predstavil členov skupiny. No tak prvo dobrý večer a pozdrav našim divákom, všetkým našim divákom nášho rodinného magazínu Dotyky. Prial by im, aby strávili pekné chvíle spolu s vami a so skupinou Max. No tak by predstavil našich členov, znamená naša ochranná značka Anička Dúdková z 90. rokov a 2000. Dominik Krajčík, zadlžený dnes za úpravy, aranžmány. Juraj Zóňam, istotná a presná basovka. Dževa Dránvič, bicie nástroje, stroj. Potom ideme Božidar Albovský, ktorý bol naveky zadlžený za bas, ale aj elektrické káble. Aj čo trebalo, znamená, tu je potom Richard Kočunda, taktiež bicie nástroje, náš dlhodobý člen. Potom mladý a nádejný syntetizátor, znamená Mário Buršiar, aj naša mladá nádená speváčka Vlasta Vachulová, naša najnovšia členka. Ale by ešte pripomenul, že dnes nie sú s nami, znamená Štefan Petráš Pišta, ktorý je v Spojených štátoch amerických, on je náš dopisný člen, aj Juraj Súdi, ktorý skrz veľkej ochote aj veľkému úsiliu sa nemohol dnes skrz vyššej síle zúčastniť. Tak ich obidvoch srdečne pozdravujeme. A znamená moja maličkosť Jan Dobrík. Pán Dobrík, porozprávajte nám o začiatkoch skupiny Max. No tak skupina Max vznikla v 1974 roku, znamená 4. septembra. Vtedy sme presne mali
každý po 5 rokov. No žartujem sa. Boli sme mladučky, boli sme žiadostiví hudbe. Znam, na bývalej Nahlikovej krčme sme založili skupinu 4. septembra 1974, tesne pred výstupom na Kirbajovej zábave v Lúgu. Znamená, založili sme, na bubňách bol Jan Fodora, na syntetizátore alebo klávesových nástrojov hral Adam Ralbovský, znamená aj spev, čak, aj ja na gitare a taktiež som aj spieval. Znamená, to sú naše začiatky skupiny. Prečo ste sa rozhodli nazvať skupinu práve Max? No tak skupinu Max sme nazvali tak, pretože vtedy boli naozaj populárne austrálske a americké filmy, ktoré sa často premietali, tak sa všade spomínalo, hlavný herec bol Max, tak sa všade spomínalo, kde si Max, kde si priateľu, tak sme podľa toho mena, ktoré bol tedy populárne, znamená aj my povolali našu skupinu, aby sa menovala skupina Max. Aký bol dôvod, že ste sa rozhodli založiť skupinu? No dôvod bol taký, sme založili, znamená, skupinu, pretože sme vymieniali v Selenči našich známych hudobníkov v skupine Rubíni, znamená tedy chýrečná populárna slovenská, staršia slovenská skupina znamená. Vymieňali sme Rajku, znamená Michala Slonku, Martina Kočundu, Icku na bubňách, taktiež Malinu na klávesových nástrojoch. Tak potom sme tu, znamená, sa nám také skúsenosti sme mali tu už dobre, aj sa nám to páčilo veľmi, aj tak sme sa rozhodli, keď nás začali volať z iných miest, aby sme prišli hrať, tak sme sa rozhodli potom založiť skupinu, znamená, aj tak sme založili v tej, ako som spomenul, bývalej na Hrikovej krčme, kde bola jedna miestnosť, kde bol sklad nápojov a my sme na druhom boku vežbali, tak nápoji nám navyky boli príruky, keď sme počínali. Akú hudbu ste na začiatku hrali? No tak na začiatkoch sme hrali slovenské ľudovky, znamená, tu boli aj Stepia Čardáše, aj Valčíky, aj Fríš Čardáše, ale sme hlavne boli dosť aj orientovaní v Trente tedy, tak sme hrávali naše piesne od našich populárnych skupín, znamená Bielodugme, tedy bola populárna Proarte, CD grupa, potom povedzme Divlje jagode, čak pozdiešie sa troška založili. Aj naši známi svetových skupin, ako boli Deep Purple, Nazaret, Led Zeppelin. Tak sme potom to od nich hrávali, aj som ešte nespomenul U-grupu, tak sme potom všetko to hrávali dokupe na zábavoch a na tancoch. Ďakujem. Prosím. Teraz si pozrieme príspevok o rodine Dobríkovej. Dovolili sme si nazrieť do ich súkromia. Zoznámili sme sa na jednej svadbe, to bolo v 83. Tak v 83. 84. sme mali svadbu, potom sme sa zobrali. 25. Kupinské dievčatá, kde sa umývate? My sme tedy veľa hrávali už po Senčej, po svadbách, aj po tanečných zábavách, tak sme sa potom zoznámili na tých zábavách, aj takto začali. My sa umývame každý deň do ročka. Spočiatku bolo ťažšie trocha, dok som sa nezvykla, lebo trebalo to 30 rokov vydržať. A keď som sa zvykla, teraz noci sa sám je, lebo ráno napoludne odindu, popoludne ráno, zajtra deň ráno sa vrátia, v noci nie doma, znamená sama s deťma, trebalo ich zvihnúť. Čím sa farbievate, keď vy vaše líška vždy červené máte, my sa farbievame mnoho dní. Deti máme už dospelé, obidve. Marina má 28 rokov, Anna má 22. Teraz
septembri budem mať. Marina nám pracuje už viac rokov, je na Slovensku, teraz je vo fabriky Samsung v meste Galanta pri Bratislave, znamená, tam má už ako stálu prácu, tak tam je vziata ako do pracovného pomeru, znamená stálne, aj tam pracuje. Teraz tak tá je spokojná, ona dok mladšia, ako povedala manželka, pracuje zdravý organik, túto Slovanie, znamená doma je aj... Doma sa zabáva, tu pozabáva. Tu baš nie ťahá, aby išlo ďalej. Ona je väčšinou, več, že bola tu. Hej, chce tu. Viac selenčia, aby bola. Selenčia. Mnoho dní do rôčka, sladého važanta, studené pivečka. On nám chýbava, niče sme baš jemu nechýba. Lebo on popri tie mladie dievčence, čo sa tam na tých tancách aj kde, myslím, že mu to vynahradia, ale tu je na kvôli. Viete, ako rodina, na nejaký chýbe, niekedy odídeme, povedzme, ráno o 9. na svadbu prídeme až o 9. zajtra idem. Takže chýba tu, trebalo by troška rodina, troška káva, troška čaj, troška vynahradiť, troška sa porozprávať, aj čo odýknúť, aj čo. Ale tu nie je to času, hlavne tu sa hudie, to sú také maratónové záväzky, maratónové hudenia, povedzme aj na svadbách, aj na týchto veseliciach. Takže chýba rodina, akoby nie je troška sa, ono, čo sa vraví, opustiť, aj porozprávať. No ale my hľadíme hlavne, keď sme na zábavách, aby tie zábavy dobre vypadli, aj tie svadby. Takže potom to nejako prebrodíme, ako by povedal, zdoláme to a aj potom už ráno, keď prídeme, všetko je zase v hraniciach normálne. Máme pochopenie, lebo aj keď sme sa zoznámili, mohli sme si aj predpostaviť, napríklad, že to tak bude aj čo. Takže zvykli sme sa. Zvykli sme sa, aj deti, aj ja, že ten víkend, keď prichádza, že on nebude doma. Ten víkend, keď prichádza, to je potom veľký stis. Daj toto, treba utierak, treba šaty vyžehliť, treba toto. To sa také 2-3 dní hudenia, aj vrajím, potom sa tu už od útorku, poďme, pondelok ešte len oddychujeme však. Spí sa, popije sa káva, aj to. Ja do tutorku sa vracám, ja čak, čo sa vrají do voľakej normálne, aby to všetko fungovalo už ako čo má. Šťastní sme a všetko to dobre vytrvávame. Myslíme, že tak aj bude, keby nám tak aj ostalo. Vytrvávame 30 rokov, pretože manželka má porozumenia, deti to už taktiež vedia. Aj čo, tu je najdôležitejšie to, že oni ma pochopia, oni vedia, že ja keď idem na hudenia, že sa tu aj zarobí dináre troška, aj že to dobre príde pre rodinu, dobre príde pre váčovčak. Aj popri tom, ako by povedal, popri tom vidím sa, zoznámim sa so svetom, aj tak porozprávame sa. Aj. Oni to pochopili navzájom, pretože vedia, že rokami som tak hrával, že to ľúbim, že to chcem. Jedni piju, drugi hraju,
Ej, a ti presi sreće, a dječece obivaju. Ej, a ti presi sreće, a dječece obivaju. Jednim z tých, ktorý určite bude zapísaný do dejín členov skupiny Maxi, je aj náš ďalší hosť, Juraj Zolňan. Vítajte, pán Zolňan. Ďakujem. Pán Zolňan, približte nám, kedy ste sa, koľko ste mali rokov, keď ste sa zapojili do skupiny Max? No, najprv by chcel pozdraviť všetkých divákov dotykov. A ja som sa zapojil do skupiny Max, keď som mal 22 roky, to bolo asi v auguste 1985 roku. A môžem povedať, že som ja už hodnú dobu bol túživ, aby som sa stal členom skupiny Max. Pretože Jan Dobrík už tedy bol veľmi známy, už 10-11 rokov hrali. A ja od svojich 15-16 rokov som chodieval na tanec. A ja som si pozrel, ako on to hráva, tie akordy, a ako veselo hrá a ako spieva. A najmä tie na konci tanca tie zábavné piesne, keď hrával Bielo dugme, aj tie také už veselšie. Mňa tedy ešte ľudovky telko nebavili. A keď som zišiel do skupiny Max, ešte som nevedel najlepšie ani bas hrať, ale že bolo tak slobodné miesto, tak som sa ja, čo sa poví, ušaltal. Aj som si kradol vedomosti z každého vystúpenia, kde sme chodili, alebo po svadbách, tak som si kradol od druhých basistov, som pozeral, ako hrajú, tak som si aj ja vedomosti aj nadobudoval. Chcel by povedať, že za tých 18 rokov, pokým som ja hral v Maxi, to je skoro polovica tohto času od tých 40 rokov, že sme zašili veľa, veľa pekných čias, no bolo tam aj nejaké konflikty, príklad na jednom mieste hložených mi niekto ukradol bas gitaru, no ale to nezobrali mi to, čo ja viem na nej hrať. Ja som si našiel druhú bas gitaru a tak. A počas tých 18 rokov ja som sa zúčastnil, keď sme nahrávali prvé tri CD-čka, kazety, a mali sme z toho veľký úspech. Po celej Vojvodine sme hrali, všade nás volali. Stávalo sa, že niektorí ľudia odkladali svadbu, potiskali dátumy, len aby nás dostali na svadbu. To sa stávalo. Kysáči, Petrovci aj tak. Vaša rodina sa tradične zaoberá hudbou. Vplývalo to nejak na vaše rozhodnutie, aby ste sa zapojili do skupiny?
Môj prastarý otec, Tomáš Zoňan, to je asi v 1858 roku, či ako som prišiel po údaje, sa narodil. On bol taktiež hudobník, hrával kontrabas. A tak aj môj starý otec, aj s bratmi, mali svoju bandu, tak sa to povie, Selinči. A bola známa Zoňanova skupina a najznámejší boli môj otec, Báťa Ďurko na violíne, ktorý ho všade volali posledovať, tak som aj ja s otcom začal hrávať. A to mi aj pomohlo, lebo ja som s otcom začal hrávať na gitare akustické, som hrával kontru s nima, aj tie základy som ja pri nich dostal. Tak, čo sa vraví, krv nie je voda, znamená, to sa generáciami prenáša tie skúsenosti z tých starších na mladších. Ďakujem. Prosím. Do skupiny Max sa za týchto 40 rokov zapojilo mnoho chlapov a dievčat z rôznych prostredí. Jedným z nich je aj Ondrej Pavčok z Petrovca. Tak moje spomienky na skupinu MAK, čiže na period, v ktorom som s nimi pôsobil ako klaviaturista, hlavne sú spomienky na bezstarostné časy, čiže v tých časoch som bol ešte príliš mladý, mal som taký 17-18 rokov. A tiež je tu aj druhá vec, čo sa týka spomienok. Mne ako 17-18 ročnému človeku vtedy to veľmi lichotilo, lebo skupina MAX v tých 95-6 roku bola na vrchole svojej sláve, popularite a znamená k tomu, s tým išlo i to, že sme hrali, mnoho sa hralo, nadobudol som tam určitú skúsenosť, zahrali sa kšefty, čiže svírke, ktoré sme, ako my to povieme, také trošku serióznejšie, dôležitejšie a vydobil som jednu z nich, na ktorú si často rád spomínam. Je to taká turnéja po Slovenskej republiky, kde sme prešli od východu po západ, od severa po juh Slovensko v rámci Dní zahraničných Slovákov. Vystupovali sme tam na tých gala koncertoch, vystupovali sme aj svoje solové koncerty sme mali a aj ako predskupina vtedy ultra známej skupiny, reggae skupiny Roba Grigorova. Skupina MAX určite zanechala pečať v čase, v ktorom pôsobila a v ktorom ešte stále pôsobí a na ktorú si budú pamätať viac generácií, čo je určite veľká vec. V tých 80. rokoch, keď televízia ešte mala veľký vplyv na auditorium, čiže mala tú moc ovplyvniť ľudí, či kultúru, či politiku a tak ďalej, pravdepodobne, že bola jediná. Skupina MAX tiež bola jedna z prvých skupín, ktorá sa dala zviditeľniť i na tento spôsob. A normálne, čo je prirodzene, po nejakej inercii stali sa z nich nejaké naše dolozemské slovenské lokálne hviezdy. A nám, mladým hudobníkom, tedy začínajúcim, boli na nejaký spôsob vzormi. Čiže ľudia, ktorí už niečo urobili a mohli sme sa od nich na nejaký spôsob niečo i naučiť. A samým tým, už keď príjete po televíznu obrazovku Shot, musí tu stať za tým i nejaká hudobná produkcia. V tých časoch skupina MAX tiež, myslím si, že prvý a možno aj druhý album, už teraz neviem, aby mi nezobrali za zle, nahrali a vydali pre PGP, čo i v dnešných, zvlášť tedajších časoch bol synonym za niečo, čo stojí a čo je určite kvalitné. Pacínske dievčatá, hej, čo robievate? Keď vy vaše líška vždy nás miate máte, my sa milujeme. Aká to rúža trojaka, aká to rúža trojaka, mala som muža, mala som muža, mala som muža.
muža pijaka. Mala som muža, mala som muža, muža, mala som muža pijaka. On nič ne robí, len pije, on nič ne robí, len pije. Keď príde domov, keď príde domov, domov, keď príde domov, mňa bije. Keď príde domov, keď príde domov, domov, keď príde domov, mňa bije. Ma mužu nie karaj, nie by ma mužu nie karaj. Sama ja pojdem, sama ja pojdem, pojdem, sama ja pojdem na Dunaj. Sama ja pojdem, sama ja pojdem, pojdem, sama ja pojdem na Dunaj. Rieka široka, Duna je rieka široka, a v nej je voda, a v nej je voda, voda, a v nej je voda hlboka, a v nej je voda, a v nej je voda, voda, a v nej je voda hlboka. Keď sa z nej muž môj napiješ, keď sa z nej muž môj napiješ, na všetky žiale, na všetky žiale, žiale, na všetky žiale zabudneš. Na všetky žiale, na všetky žiale, žiale, na všetky žiale zabudneš. Vypočuli sme si pieseň Akáto rúža trojaká, ktorá bola hitom svojho času. Zaspievala nám ju bývalá členka skupiny Anna Dudková-Pecníková. Pán Dobrík, za týchto 40 rokov mali ste mnoho spolupracovníkov. Sú aj takí, ktorých by ste osobitne spomenuli? No, ja by spomenul všetkých, ak by nám čas dovoľoval, ale hlavne posle prvé začiatočné znamená postave, sa nám pripojil Štefan Múčaj, Pavel Častvan, Pavel Rybársky, potom Janko Čonda, Michal Tonšík, za túto znamená postavu, kde bol Janko Čonda, Michal Tonšík a Jan Fodra na bicích nástrojach a ja, je priznačné, že sme vystupovali na Mládežníckom festivále, Juhoslovenskom Mládežníckom festivále v Subotici 1981 roku, znamená po boku takých skupín, ako čo sú film Lačný Franc, znamená Piloti a tak ďalej, tak pred 10 000 ľudí v športovej chále, tak to nám zostalo pamäti. No potom idú ďalší, hudobníci sa striedajú, znamená 1984. už prišiel do skupine Juraj Zolňam Zvonko, 85. Juraj Súdi, znamená. Takže tu sme na bicích nástrojoch bol vtedy už Dževad Rámiť, znamená, počal aj ja, znamená, vtedy sme naozaj mali takú popularitu, lebo cestujúci, ktorý predáva pre PG produkciu gramofónových platní, znamená, z Belehradu, tedy sa nosili na jednom vozidle singlice, povedzme, po predajniach, znamená, nás poprosila, aby sme natrénovali materiál, tak sme potom, na jednej svadbe to bolo, sa pamätám, v Petrovci, tak sme potom natrénovali slovenské ľudové piesne, ktoré sme nahrali v štúdiu Barbaro a sme vydali to 1987 pre produkciu gramofónových platní v Belehrade. Znamená, to bola zostava Juraj Súdi, ktorý má veľké zásluhy. Znamená, za toto, lebo on nám rozpísal kompletnú, znamená, kompletnú úpravu piesní, akordy, aranžmán. Tak sme potom my to všetko natrénovali, nahrali. Aj potom na povolanie Míťu Ďordeviča, vtedy hudobného redaktora, som to priniesol do radiotelevízie Belehrad. Tak to 1987 znamená aj vyšlo. Máte veľa nahrávok, ako ste spomenuli, zaujímavé je, že aj pre PGP RTS, tiež pre našu radiotelevíziu a mnohých iných.
No, ano, ano, vječe ako, sam, ksenim pripomenući, sam zabudol, znamena, po česnije po Jugoslovanskom lažnijskom festivalu v Subotici, znamena, hneď sme potpisali zmluvu s Diskosom. Tak sme vydali prvý single pre Diskos v jesen 1981. roku s piesňami Rock'n'roll je krásna vec, pretaneca, hudobná zábava. Tak to vyšlo v náklade 3000 náklad vo výtlačkov, znamená, aj tu znovu veľkú zásluhu, preto to má Jan Nosal, znamená magister, ktorý bol hudobný redaktor, a pre Subotický festival, že sme aj podpísali túto zmluvu, znovu má veľkú zásluhu náš Jovan Adamov, znamená dirigent, ktorý nás tu aj povolal, dlhý čas dirigent, taktiež aj hral na violíne, aj riaditeľ Rádio Nového Sádu. Znamená, potom nasledovala ďalšia postava, kde sa nám pripojil Dominik Rajčík, Jan Ober Sitkár, potom Anička prišla 90, myslím, že druhom, treťom roku, tak tu potom prišiel potom aj Richard Kočunda, Riky, tak to bola postava. A tu už začal aj Štefan Petráš Pišta nahrávať na druhú kazetu. Znamená, druhá kazeta sa menovala Čarovná noc. To taktiež, pretože sa táto prvá dobre predala v náklade 10 000 vytlačkov, tak potom nás zavolali, aby sme nahrali aj druhú kazetu, ktorý sa kazety nahrali. Tak sme nahrali aj 1991. znamená druhú kazetu Čarovná noc. A tu sa zúčastnili hudobníci, to sme nahrávali v štúdiu Veterníku s Ivanom Latkovičem. Tu sa znamená zúčastnili hudobníci. Taktiež Juraj Súdi, Juraj Zvonian Zvonko, Jan Ober Sitkár, potom moja maličkosť aj Štefan Petráš Pišta. Tak v tejto zostave sme išto dozhrávali, no potom, keď Pišta odišiel na doslúženie do Jugoslovanskej ľudovej armády, hneď prišiel posle neho Dominik. Tak to bola taktiež významná postava. Potom tu už Anička zašla v 93. aj sme v 95. vydali album Slovenský sedliacký sim, znamená, tu ešte bol Pišta doma, tak to bola taktiež významná postava skupine Max. Znamená, tu už Richard bol prvý bubeník, Richard Kočunda, potom už Zvonko čak už hrával, už mal skúsenosti 10 rokov, Jure Zvonian, znamená, potom po Jurajovi Súdimu prišiel Štefan Petráš, pretože Juraj mal záväzky ako pedagóg hudobnej kultúry na škole Jana Kolára. Aj Anička nahrala známy hit, znamená, ktorý sme práve predvedli, Aká truža trojaká. Tak to mimoriadne dobre prešlo, znamená, myslím, že som všetkých pripomenul. Ďalšia. Iste ste mali mnoho príhod a zaujímavých zážitkov, ktoré vám tak utkveli v pamäti, na ktoré si spomínate. No akoby nie. No ale chcem som pripomenúť, že boli to ešte hudobníci, potom sa nám pripojil Božidar Albovský, znamená aj táto zostava, čo je dnes, znamená Richard Kočunda, Riky, Božidar Albovský, Dominik Rajčík, ja, čak sme až doteraz hrávali. Mali sme aj vtipy, aj žarty, bolo toho. No a inak spomeniem to, čo mi takto príde na rozum teraz. U Kopčokov na svadbe 80... Myslím, že tedy sme vydali tú kazetu v 1987. roku na svadbe. Na chystaní, znamená svadbe piatok, sme hrali. Tu bolo družstvo veľmi veselvo. Znamená, druhý deň u tých Kopčokov, sa pamätám gazdu takého mocného, znamená, sme hneď začali o hodine, ale už všetci boli nahraní, pretože od začínačky to zostalo, tak tu sme zarobili telko bakšišu, že sa pamätám, že dok nenaplnili celý košiar bakšišu, zatiaľ dávali nám dináre. Tak potom sme ráno, keď sme sa delili, aj nám zakvačili ešte klbáske petrovské, znamená kulený, chýrečne, na gitare, tak tu, keď sme sa delili, to boli 4 plné sáčke peňazí. Znamená to vlastne sien. No potom sú šakovaké príhody. Povedzme, na Mladinickom festivale v Subotici, tesne pred výstup skupiny Film, ako víte, za minuloročného festivala Juhoslovensko-Mladinického v Subotici, Jur Stubliťa, keď sme troška popili, sme chytili a vyniesli presne na divadlo, na scénu. Znamená, presne tu počal výstup skupine Film divadle v Subotici. A potom bolo toho dosť mnoho posriemu. Viem, že navyky sme sa nemohli vyškriebať. Bola taká plná príkolička tých inštrumentov. Tak sme nieraz tiskali, raz myšli naspäť, myšli z Ľube alebo z Erdevíku. Že nejdeme senka na tento bog ako na Beočin, že ideme z ťato na Rúmu, že tu je lepšia cesta, tu čistia. Tak keď sme vyšli vo zjedinie, myslím, že z Ľubej,
Zerdeviku, tak to jedna ploha bijela bola. Tu sa nevidela vôbec ani cesta, niž. Tak horko, ťažko sme cestovali, tu bol vtedy aj Ondrej Paučuk Píky. Tak horko, ťažko sme cestovali, tak sme stihli, pohli sme sa okolo po 6, 6, tak sme stihli o pol druhej sme stihli do Hložiem. Ďakujem, pán Dobrý. Ďakujem, určite ste mali mnoho príhod. Áno. Teraz si vypočujeme na vašu dobrú náladu ešte ďalšiu pesničku Slovenské dievčatá. Dievčatá, kde sa umývate, keď vy vaše líčka vždy červené máte. My sa umývame každý deň do rôžka, studenej vodičky z bystrého bohoša. My sa umývame každý deň do rôžka, studenej vodičky z bystrého bohoška. Petrovské dievčatá, čím sa farbievate, keď vy vaše líčka vždy červené máte. My sa farbievame mnoho dní do rôčka, s červenou šňúročkou natrieme si líčka. My sa farbievame mnoho dní do rôčka, červenou šňúročkou natrieme si líčka. Zelenskí mládenci, čo si vybíjate, keď vy vaše tváre vždy červené máte. My si vybíjame mnoho dní do rôčka, sladého važanta, studené pivečka. My si vybíjame mnoho dní do rôčka, zlatého važanta, studené pivečka. Fatinské dievčatá, ej, čo robievate, keď vy vaše líčka vždy nasmiate máte. My sa milujeme mnoho dní do rôčka, každá z nás prekvíta ako fialočka. My sa milujeme mnoho dní do rôčka, každá z nás prekvíta ako fialočka. My sa milujeme mnoho dní do rôžka, každá z nás prekvíta ako fialočka. V 92. som ja začal s Janom, s Maxom, potom som išiel do vojska, troška bola prestávka a potom 2000 doteraz robím s Maxom aj
Što vam povedati? Najljepše sad cicim kad s njim uđem. S Janoma iz grupe Max. Veseli gazda, veselo ja tancujem. Preto ja čekam na tu nedjelju. Dječatko mlade vikručim cenu. Ja sam po muzikanta. Taki už, aký muzikant, ona mladá, o tom sa jeho plánu. Čiže muzikanti sú takí? Takí, takí. Honcovci, Čo máš ľudka na to sú? Áno, sú. Sú tak trošku ako mňa? Fakt, niekedy. Nepracujem, preto ja čakám na tú nedeľu, dievčatku mladé vykrúčim celú, a ja som masta, veselý gazda, veselo ja tancujem. 18 rokov sme do spolu, máme dve céry. Staršia céra je v Novom Sade a mladšia do základnej, do osnovnej ide. Veľké sa céry nám už. Muzika nám je teraz už robota, a poľnohospodárstvo nám je už vyzerá ako hobby. Bavím sa poľnohospodárstvom, ale viete, situácia je ťažká, takže muzika viac doplňa, ako čo by trebalo doplňať. A ja som mazda, veselý gazda, dievčatko ja milujem. Trochu si spievam, trochu si hvízdam, aj milú objímam. Танцовали, червене вінко пили, младенцем миловали. В Ложанах при Дунаї, дівчинці танцовали, червене вінко пили, младенцем миловали. Напиться мамила з моєго погара, аби сиди драга, Анічка, сомля навеки зостала. Написа мамила з моєго погара, аби сиди драга, Анічка, сомня навеки зостала. Дівчата са ай смею, ай сладке віно пію, младенці їх милую, сполу си заспіваю. В Ложанах при Дунаї, младеж са пекне баві, налада до полноці, дівчата по полноці. Напиться мамила з моєго погара, аби си ти драга, Анічка, сумням навеки зостала. Напиться мамила з моєго погара, аби си ти драга, Анічка, сумням навеки зостала. Ešte raz pripomínam, vážení diváci, že sa môžete zapojiť do odmeňovacej súťaže, takže zavoláte na telefóne číslo 021 64 30 753 a tak môžete získať CD-čko skupiny Max. Pozreli sme si príspevok, respektíve mini portrét o rodine Krajčíkovej. Predtým, než ohlásim našu ďalšiu hostku, chcem pripomenúť, že na CD-čku okrem iného píše:
že mnohým našim dievčatám ďakujeme za lásku a inšpiráciu. Iste sa to vzťahuje aj na našu ďalšiu hostku, Anu Dudkovú-Pecníkovú. Vítajte. Ďakujeme a pozdravujem vás najprv a všetkých našich divákov. Pani Pecníková, vy ste pricestovali z Rakúska špeciálne kvôli skupine Max a pravda, že aj kvôli nášmu rodinnému magazínu. Áno. Približte nám, aké sú vaše spomienky na skupinu Max? Môžem vám povedať, že sú to naozaj, a naozaj to hovorím zo srdca, len tie naozaj krásne spomienky. Z tých mojich 14 rokov som začala s nimi spievať, takých 8 rokov, tak intenzívne som s nimi spievala. Boli tu aj také ťažké chvíle, ktoré akože námahavé, práve že v tom čase som chodila aj do školy, do hudobnej školy v Zrenjanine, ale čo sa týka tej hudby, tej mojej druhej lásky, nikdy mi nebolo ťažko s nimi tedy akože každý ten víkend spievať, lebo tá energia vtedy bola naozaj veľmi dobrá spomedzi nás. Na čo si tak najviac spomínate? Čo vám tak utkvelo v pamäti? Viete čo, každý ten víkend mal nejakú svoju špecifickú tú ťarchu, tú dobrotu, tú energiu a vôbec lásku, lebo všetci títo členovia milujú hudbu a to je to najdôležitejšie. Približte nám, ktoré piesne sú vaše obľúbené? Je ich tu dosť, môžem vám povedať, ale tie najobľúbenejšie pre mňa sú Ide poštár, ide, Švárne dievča milujem, Rúža trojaka. Prečo práve tie? Tie majú pre mňa a pre môj vkus vôbec takú, najprv začnem znovu od tej energii, takú dobrú energiu. Všetci ľudia, ženy, deti, to všetci, mám taký pocit, že keď sa to zahrá, že všetci stanú na nohy a jednoducho všetci tančia spolu a spievajú. Akože dobrá vôbec hudba, dobré texty, tak tie tri, tak by som si ako moje najobľúbenejšie vydvojila. Ďakujem. Pán Dobrík, čo znamenal príchod pani Pecníkovej do skupiny? No tak príchod ani našej Aničky, ako sme im volali, nám vtedy v tých rokoch naozaj mnoho znamenalo. Pretože, ako som už povedal na začiatku, ona bola naša ochranná značka. Znamená, všade sa spýtovali, či to bolo Hložená, už či to bolo Petrovci, keď prišla do skupine. Ej, prišli ste vy, prišla Janička. Príde, práve cestuje so Zrenjaninu do škole, tedy chodila. Takže na všetky tieto výstupy, kde Anička chodila, boli mimoriadne zábavy. Tu bola veselica, čo sa povie, do rána. Takže to boli naozaj krásne časy. Ďakujem. Pracujem, pracujem, každý deň pracujem. Od rána do večera, pokiaľ nevystanem. Točí sa každá hodina, točí sa čas života, otáčajú kolesa, pokým láska neklesá. Točí sa každá hodina, točí sa kolo života, otáčajú kolesa, pokým sila neklesá. Už rozkvitla zas,
ten mój najmilejszy chodzi pola nas, chodzi hrdo kracza, a wesele śpiewa, chore pozera, hej, gdzie si dusza moja, holubiczka siwa, już na mnie wola. Chodzi hrdo kracza, a wesele śpiewa, chore pozera, hej, gdzie si dusza moja, holubiczka siwa, już na mnie wola. Gdzie ty bola, czeka cię moj usmewa, laska moja. Sadni uwolnica, nalejem ci wina. Kim sa schistam ja, pojdziemy do bara. Nie będzie nam para, po kim buta gra. Sadni uwolnica, nalejem ci wina. Kim sa schistam ja, pojdziemy do bara. Nie będzie nam para, po kim buta gra. Zwania. Lieta juwry koczy, czartasz do rana. Dziewczata spewawe, suknie wyszywane. Mladost wesela, hej, spew radość za laska. Śmiech rydoska krasa, wszelkich nas paja. Dziewczata spewawe, suknie wyszywane. Mladost wesela, hej, spew radość za laska. Śmiech rydoska krasa, wszelkich nas paja. Różyczka już rozkwitła zas, ten mój najmilejszy znowu pola nas. Chodzi hrdo kracza, a wesele śpiewa, chore pozera, hej, gdzie si dusza moja, budziesz żena moja, już na mnie wola. Chodzi hrdo kracza, a wesele śpiewa, chore pozera, hej, gdzie si dusza moja, budziesz żena moja, już na mnie wola. V súčasnosti každá hudobná skupina prezentuje svoju tvorbu a prácu prostredníctvom spoločenských sietí. Tak je to aj so skupinou Max. Každá skupina dnes už má lebo webovú stránku, znamená, lebo, ale myslím, že účinnejšia táto Facebooková stránka, pretože tu mládež stále býva na tom, že každý deň riadne si ide pozrieť, kúknuť správy a čo. Znamená, my to praktikujeme tak, toto je naša stránka, znamená, my to praktikujeme, no toto je už zlúbu, čo boli zábavy, my to praktikujeme tak hlavne, že vytvoríme udalosť prvo. Znamená, prvo sa my si vytvoríte udalosť. Se leči, aj pirečko za pasom. Znamená, toto je naša stránka, na ktorej máme hodne priateľov, okolo 5000, znamená priateľov. A tak robíme, že to spravíme takto, znamená.
Mi vytvoríme údal, znamená, keď vytvoríme údalosť, povedme Slava, Chyba i Lugu, tančná zábava, 6.7. skupina Max na dvore Domu kultúry v Lugu. A teraz pozveme, znamená, všetkých priateľov, ktorí máme, ale nepozývame všetky, pretože niektorí sa ostrali, niektorí Nemecko, ale týchto, znamená z okolitých osád. Znamená, všetky pozveme z okolitých osád, aj oni to hneď, znamená, istý moment, keď sa im pošli poznáke, znamená, oni to majú, a už aj môžu pritisnúť, čak už aj môžu pritisnúť háčik, že idú, znamená, tu sa už aj nastriedajú, ktorí idú na tie zábavy. Znamená, to tak funguje, že hneď každý človek vie, kde, ktorý víkend bude. Čo je to najdôležitejšie? Znamená, to je dôležitejšie, aby keď je tá zábava už zakázaná, znamená, aby sa to dobre odohralo, aby mladí boli spokojní, aby sa to dobre tancovalo, znamená, aby bola dobrá tá tancovačka, dobrá zábava. To je najdôležitejšie. Aj potom sa každá zábava, znamená, sa fotí. Keď sa vyfotí každá zábava, znamená, fotky sa prezentujú, znamená, na tejto stáni. Ožením sa činieš tejto jeseni. Zdá sa, že 40-ročná skupina Max nestarne, ba naopak. Samým tým, že sa do nej zapájajú čoraz mladší hudobníci. Odnedávna ju krášli interpretka Vlasta Vachulová. Vlasta, prečo si sa rozhodla zapojiť sa a spolupracovať so skupinou Max a čo to pre teba znamená? No, bola som počaslovená, keď ma prvýkrát skupina Max povolala ako výpomoc do Bačkého Petrovca na Slovenské národnostné slávnosti. Pretože vie sa, kto je, to je skupina Max, že sú to skúsení ľudia. A keď sme spievali tam, ľuďom sa to páčilo, dobrá bola energia. Keď sa nám zaľúbilo, tak chceli, aby som prišla aj do Padiny na slávnosti a teraz sa to tak šíri. Chcela som povedať, že som bola počastovaná. Teraz poprosíme Vlastu, aby nám skrášlila chvíle a spríjemnila svojim hlasom a piesňou. Bude to pesnička z Pivnického poľa Pod obľúočkom fialôčka. Nech sa páči. Pod
Žiti sestru pohovali, či brata zabili, a či ťa frajer zanehal, či ťa zanedali, a či ťa frajer zanehal, či ťa zanedali. Sestru nemám, brata nemám, ani som nemala, len panujem, že som šuha, Jovi rúšku dala. Len panujem, že som šuha, Jovi rúšku dala. Skupina Max vydala 6 CD-čiek. Názvom jedného z nich je Prejdená cesta. Pán Dobrík, aká bola tá Prejdená cesta? No, bola to naozaj, naozaj dlhá cesta. Viete čo, telko rokov, mnoho rokov hlavne prešlo. Čo je najdôležitejšie? Najdôležitejšie z toho všetkého, že nás aj ďalej, naša mládež, aj ľudia, že nás počúvajú, znamená, že nás chcú, že nás povolávajú na tie zábavy, aj že ešte stále vytrvávame na tejto hudobnej ceste, ktorú sme si zvolili a ktorá je akoby všetko pre nás na svete, znamená ako aj naše domácnosti normálne. Znamená, milo nám je, že tá cesta stále trvá a že je taká dlhá. Na ktoré koncerty, svadby si najviac spomínate? Jo, bolo toho naozaj dosť, no ale aj jednak tak chronologicky prebehneme. Znamená Mládežnícky festival v Subotici 1981 rok. Ideme ďalej. Potom si spomíname na dobré, mimoriadne dobré zábavy v Selenči, znamená na tancoch. Potom si spomíname 94., 5. aj 6., ako povedávajú píky, znamená na slovenských národných slávnostiach veľké výstupy pred 4, 5, možno aj 6 tisíc ľudí, tu sa húdlo sobotu aj nedeľu. Potom si spomíname Dni zahraničných Slovákov, ktoré boli v 1996 roku po celom Slovensku turné veľké mesta. Žili na Martým, potom tu boli Humenné, Michalovce, Trenčín, Trnava. Zakončili sme veľkým koncertom na námestí Andreja Bagára, to bolo v 96. po vydaní našom CD-šku Slovenský sedecký sým, 97. Slovenská zábava Hroznová Gomaringene, to bolo. Potom nasledujú ďalšie zábavy. Boli sme povolaní aj do Austrálie, to myslím spomenúť, aj sme mali víza, aj všetko prichystané, ale nám nestihli peniaze, vtedy dináre, ktoré malo zabezpečiť, znamená Slovensko, myslím, že Železára, Košice. Ideme ďalej. Ideme na 2000. rok, potom tu bolo, znamená, posle CD-čka Cestujeme, taktiež dobré zábavy. Zábavy boli, znamená Vrbare, bývali dobré tance taktiež. Aj potom si spomenieme, znamená na ďalšie zábavy, ktoré bývali, alebo ľudové veselice, tak poviedanie na Tancuj, tancuj festivále v Ložanoch. Znamená, tu sa húdlo maratonsky od rána do večera. Takže to bolo naozaj taký vrchol. Potom, čo ešte šlo? Šlo tu, napríklad ako teraz, čo boli v Kovačici, v Guča. Znamená, keď sme húdli v nedeľu ľudovú veselicu oslavy Padím, znamená oslavy Padím, ktoré sme taktiež húdli, to bolo znamená teraz nedávno, to myslím, že bolo po slovenských národných slávnostiach. Takže hlavne bolo tých veľa výstupov, taktiež mimoriadne dobré zábavy Kirvajové v Lúgu, v Selenči v diskotéky Queen, taktiež dobré zábavy. Aj mnoho, znamená mnoho zábavov bolo počas týchto rokov. Z vašich početných piesní, ktoré ste nahrali, ťažko je uprednostiť niektorú. Zahrajte nám niektorú podľa vášho vlastného výberu. No áno. Čo teraz? Aha.
Slaviček poli spieva, už aj žitkom dozrieva. Rané konie podkované, tu pocú, tu v poroje. Slnko pripekalo, dievča sa mi smialo. Za jednu noc nedostaneš to, čo sa ti snívalo. Slnko pripekalo, dievča sa mi smialo. Za jednu noc nedostaneš to, čo sa ti snívalo. Pri podvočku voda žvonká a vtáčatko preletí. Sadni si ty ku mne, dievča, chcem ťa objať tak z lásky. Slnko pripekalo, dievča sa mi smialo. Za jednu noc nedostaneš to, čo sa ti snívalo. Slnko pripekalo, dievča sa mi smialo. Za jednu noc nedostaneš to, čo sa ti snívalo. Pasovej oblačí sa, padá dáž pomaličí. Priduj sa ty, dievča, ku mne a podaj mi ručičky. Pršalo, blízkalo, dievča zadriemalo. Ráno prišlo domov, išlo, večer ma zašakalo. Pršalo, blízkalo, dievča zadriemalo. Ráno prišlo domov, išlo, večer ma zašakalo. Pršalo, blízkalo, dievča zadriemalo. Ráno prišlo domov, išlo, večer ma zašakalo. Pršalo, blízkalo, dievča zadriemalo. Ráno prišlo domov, išlo, večer ma zašakalo. Pršalo, blízkalo, dievča zadriemalo. Ráno prišlo domov, išlo, večer ma zašakalo. Vieme iste, že hudobníci poznajú recept na dobrú náladu, ale aj na dobré jedlá. To nám ukázali aj pri varení ich špeciality, akej, uvidíte o chvíľu. Dnes by sme pre našich divákov rodinného, populárneho rodinného magazínu Dotyky chystali taký bravčový paprikáš pre od 12 do 15 osob, znamená, kde ide 2 kg, znamená cibuli očistenej, ktorú dobre podnutujeme pod lípu, znamená, už sme ju dali, tak je na ohni, znamená, dobre ju dunkujeme, povedzme takých pol hodine, 45 minút. My tento paprikáš menujeme, znamená bravčový paprikáš zo 6 kg mesa, to je od 12 do 15 osob, my ho menujeme muzikantsko-hudobný labužnický paprikáš. Znamená, my si ho varievame niekedy, keď prídeme taký vystáty, zhudenia, keď prídeme z výstupov, potom nad ránom niekedy si troška dáme tak opustenia, aj čo, sadneme si, aj potom si ho povaríme. Znamená, prvo dáme, ako sme poviedali, cibuľu, ktorú dunstujeme a varíme takých pol hodine 45 minút. A milá, milá, čože je to? Neboli sme dávno spolu. Neboli sme, ej, budeme. Neboli sme, ej, budeme. Na kraji sa zoberieme. Neboli sme, ej, budeme. Neboli sme, ej, budeme. Na kraji sa zoberieme. Pôvodne 45 minútov, keď dobre zovrie cibuľa, keď je meká, potom pridáme, znamená, meso. Pridáme meso, 6 kg mesa, potom pridáme 4 lyžičky
papriki, znamena pekne červene, drobnog korenja, pridame takvu lišičku kavovu, a i potom pridame 4 do 6 bobkovih listov. A i potom pridame uščak, rozmiješame jednu, alibo jednu kapseljku na takvito večni kotli, gdje to dava i možno dve, fanti. Znamena to všetko pekne rozmiješame, a i nahame potom na to všetko pekne vrije. Moje srce sa ne zlomi, tvoja laska všetko voli. Peterske sme všetko pridali, znamená tento paprikáž varíme takú hodinku aj pol. Potom dodávame, znamená podľa chuti, dodávame lyžičku štipľavej papriky, znamená dáme lyžičku štipľavej. Potom dodávame ešte vegetu, možno ešte soľ, a aj možno troška sladkú papriku až chýbe, ale hlavne, keď to všetko pekne zovrie za takú hodinku aj pol, potom všetko koštujeme, znamená, keď koštujeme, vidíme, či ešte voľčo chýbe. Aj na kraji, po takej hodinke, po hodinke 40 minútov do dvoch, dodávame 2 decilitre, znamená paradajkový pretlak. Znamená paradajkové, ktoré hľadíme, aby boli sladké, aby neboli kyslé, aby nám nepohubili kyslé. Znamená to na samom kraji. Aj potom ešte varíme takých 15 do 20 minútov, aj to by malo byť, znamená, zakončené. На машине железницы, куда мы проедем бошки. Ну так некогда, когда мы пришли за забавой, тих, наозай, которые трвали, до рана, до 6, до 7 годин, после пришли такие листаты, трошка на кси даме опусения, значит, трвало аж 4, аж 5 годин, потому что мы и гудли, и выигрывали си себе, аж мы варили. Znamená, bolo takých momentov, keď sme paprikáž varili aj 5, aj 6 hodín, ale všetko to išlo pomaly. Znamená, tento paprikáž nám bol naveky najmilší, aj najdrahší, pretože sme ho varili hudobne, so srdcom, aj že sme chceli posle toho všetkého, znamená namáhania muzikantského, chceli sme ho uvariť do kraja, a potom sme vedeli do polunia ho variť a jesť, niekedy u mňa, niekedy u Pišta Petraša, aj potom sme naozaj odišli pokojní, spokojní spať, aby sme to všetko zakončili. Milá, milá, milujem ťa, nechcem druhú, neklame ťa. A milá, milá, milujem ťa, nechcem druhú, neklame ťa. Moje srdce sa nezlomí, moje srdce sa nezlomí, tvoja láska všetko volí. My sme maratonskí, my sme nikda nehrali povedzme také 2-3 hodiny. My sme to všetko hrali maratonskí, či svadby boli, či veselice, či ľudovie zábavy. My sme to všetko hrávali po takých možno aj 18, aj 24 hodín. Znamená, my sme všetko hľadeli, aby sme prvo ľuďom dali tú zábavu, tú veselicu, aj všetko. Aj potom, aby sme, keď prídeme domov, znamená, aby sme si sadli, aby sme sa o všetkom tom porozprávali, aj aby sme ten paprikáž, znamená, ukončili, aby chutil každému z nás a ja by bol naozaj výborný aj dobrý. Znamená, tento muzikantský paprikáž je taký lábužnický, píkatný, čo sa hovorí, taký horkavý troška, ako čo k tu muzikanti. Znamená, posle 5-6 pivov na veky nám chutil. Budem ťa ja milovať, či že ja tvoja voli, zahrajú na muzikanti, Bože môj. Budem ťa ja milovať, či že ja tvoja voli, zahrajú na muzikanti, Bože môj. Domov v noci, vidím net pomoci. So mňou moja gitarica, aj fľaška slivovica, a spievam si čosi. So mňou moja gitarica, aj fľaška slivovica, a spievam si čosi.
ťažko kráčam a prepletám, ale na to nevdám. Muziku ja veľmi ľúbim, aj za milou drohu dúžim, aj za milou dúžim. Muziku ja veľmi ľúbim, aj za milou drohu dúžim, aj za milou dúžim. Hej tie ženy, hej tie ženy, už som zaľúbený. Spievam, pijem, aj milujem, trochu si aj zatancujem, trochu si aj zatancujem. Spievam, pijem, aj milujem, trochu si aj zatancujem, trochu si aj zatancujem. A keď svitne, rosa rosy, višňa kvitne, zavalím sa do posteli a budem spať ten deň celý, budem spať ten celý. Zavalím sa do posteli a budem spať ten deň celý, budem spať ten celý. Sa do posteli a budem spať ten deň celý, budem spať deň celý. Zavalím sa do posteli a budem spať ten deň celý, budem spať deň celý. Vážení diváci, odmeňovaciu súťaž sme uzavreli. Do vysielania sa hlásilo viac ako 60 divákov z rôznych prostredí. Podľa rozhodnutia našich hostí odmenu získali prví 40 diváci, ktorí sa do vysielania ozvali. Zostaňte s nami, lebo čoskoro zverejníme mená výhercov. V pokračovaní si vypočujeme ďalší hudobný bod. Pracujem, pracujem, každý deň pracujem. Od rána do večera, pokiaľ nevystanem. Točí sa každá hodina, točí sa čas života, otáčajú kolesa, pokým láska neklesá. Točí sa každá hodina, točí sa kolo života, otáčajú kolesa, pokým sila neklesá. Tiško žbonta vodička, slnko vychodí, už ten
pjeva. Ušte moj najmilši u nam potjeva. Slačja laska, miluj ma, šuhaj kon, vodska je kratka. Moje srce milene, vička červene, slovenske so djelčatko, švane veselne. Boskaj ma, šuhajko, vrucnje uprimnje. Boskaj ma, šuhajko, vrucnje uprimnje. Rozmar je zeleni, ruža prekvita. Ušnja moj šuhajko, dnes večer pida. Ušnja moj šuhajko, dnes večer pida. Ušnja moj šuhajko, dnes večer pida. Našim a vašim hosćom, jubilantom, blahoželali početni divaci iz ruoznih prostređi. Pretim nješ sa s vami pozdravim, ešte jedno blahoželanje. Jan Dobrik, ako frontman skupiny Max, je človek, ktorý sa hudbou, čiže hudbe venúva naplno maximálne svojou mysľou, svojim srdcom, svojou dušou, robí to maximálne dobre, ako vie, ako môže a už 40 rokov. Tak Janko, klobúk dolu. Z tejto príležitosti chcel by som skupine Max zaprieť všetko dobré k ich jubileu 40-ke a nech sa im darí Max maximálne ešte toľko. No tak ja by som zaďakoval Ondreju Pavčukovi na týchto krásnych slovách. Naozaj nám bol výborný hudobník. Za neho je zaujímavé, že sa celú kazetu naučil za takých zo pár dní, znamená hneď myšli na tú najznámejšiu turnéju na Slovensku. Ja by na záver chcel sa zaďakovať na všetkým mojim hudobníkom, ktorí telké roky, 40 rokov, verte, že je to veľa, ktorí všetky roky vydržali so mňou, znamená, kde sme hrávali, boli mi naozaj dobrí, boli to zážitky veľké. Potom by sa zaďakoval od Hajdušici všetkým až po Lúga, Šit, všetkým našim spolkom, majiteľom klubov, znamená reštaurácií. Taktiež by sa zaďakoval našim rodinám, našim deťom, na porozumení, na všetkom. Potom by sa taktiež chcel aj zaďakovať samému Pánu Bohu, že nás toľko rokov držia v tejto práci, ktorú ľúbime najviac na svete. Taktiež aj veľká vďaka znamená všetkým našim dievčatám na láske, na inšpirácii, našim priateľom, našim pajtášom, ktorí vytvárajú veľmi dobrú náladu na tých všetkých zábavách a veseliciach. Aj by sa poďakoval, znamená výrobnému štábu Rádio Televízii Vojvodina, že nám umožnila túto veľkolepú prezentáciu tohto nášho krásneho jubileja týchto 40 rokov. Tak ďakujem aj vám. S peknými slovami a gratuláciami uzavierame aj dnešný rodinný magazín. Dúfam, že ste v našej spoločnosti a v spoločnosti našich hostí strávili príjemné chvíle. Želáme vám pokojnú a dobrú noc. Frajerločka má červené líčka ako dve jablčka. Tak sme sa ľúbili, tak sme sa ľúbili, od lásky opili. Tak sme sa ľúbili, tak sme sa ľúbili, od lásky opili. Hej, ty a
Danička, si moja dušička, červena rušička. Tak sme sa ljubili, tak sme sa ljubili, od lásky obili. Tak sme sa ljubili, tak sme sa ljubili, od lásky obili. Je meká, vodička presieká, a ty si Slovenka. Tak sme sa ľúbili, tak sme sa ľúbili, od lásky obili. Tak sme sa ľúbili, tak sme sa ľúbili, od lásky obili. Budeš mi ženička, na jesen dorvoška. Tak sme sa ľúbili, tak sme sa ľúbili, od lásky obili. Tak sme sa ľúbili, tak sme sa ľúbili, od lásky obili. Tak sme sa ľúbili, tak sme sa ľúbili, od lásky obili. Tak sme sa ľúbili, tak sme sa ľúbili, od lásky obili. Pracujem, pracujem, každý deň pracujem. Od rána do večera, pokiaľ nevystanem. Točí sa každá hodina, točí sa čas života, otáčajú kolesa, pokým láska neklesá. Točí sa každá hodina, točí sa kolo života, otáčajú kolesa, pokým sila neklesá.